Pictus Istropolitana prichádza s rôznymi iniciatívami počas svojej existencie a v roku 2014 je tu zaujímavá novinka, Vytvor si výhodný balíček. Ako ste sa dostali k tomuto nápadu? Vlastne v roku 2013 sme začali s iniciatívami objednávajte cez balíčky. A skúsili sme to ale formou, skôr by som povedal, takou zaužívanou, klasickou, skoro až centralistickou, kde sme určili, v ktorom balíčku je aký obsah. Keďže nám to nesedí ani po stránke ideovej a cieľom vydavateľstva je predovšetkým vychádzať v ústretí učiteľom a svojím spôsobom podieľať sa na slobodnom výbere, ktorý bežne nemajú, z toho vznikol nový produkt, výhodný balíček. Týmto spôsobom ale vzniká množstvo variácií, nie je to pre učiteľa náročné? Určite, tak ako samotná sloboda je náročná, tak pomerne náročné je určite aj toto. Ale vzhľadom k skúsenostiam, ktoré so školami máme a pri každej novinke si spomínam, že za každým po určitom, možno nejakom kratšom období, kedy školy objavovali zmysel iniciatívy a výhodnosť pre nich samotných, vždy úplne bez problémov sa im podarilo vystihnúť podstatu samotnej veci. Možno, že to bude trošku matematicky občas ťažšie, možno, že si to bude vyžadovať väčšiu spoluprácu, aby školy dospeli k optimálnemu variantu, ale my sme školám vždy dôverovali a tá dôvera sa nám vždy aj oplatila. Skúsenosti v spolupráci so školami, ktoré máme už vyše 20-ročné, nám neustále ukazujú, že zrejme naši učitelia a naše školstvo je niekde inde, ako si to predstavujú mnohí, a my sami sme stále teda presvedčení, že školstvo a učitelia sú nesmierne nedocenení a že keby to bolo len na nich, tak celá naša spoločnosť, mám tým na mysli úroveň vzdelania, by bola niekde úplne inde, ako je teraz. Tieto výhodné balíčky je možné vytvoriť si predovšetkým na internete alebo len na internete. Prečo? Čisto z matematického pohľadu, keby sme urobili varianty možností vytvorenia balíčkov, keďže tam je podmienka, že minimálne 3 tituly musia byť v balíčku, tak stačí si čisto logicky matematicky spočítať, že variácia troch z najpredávanejších, povedzme 50 titulov, je 50 x 49 x 48 delené 6, čo je také hrozitánske číslo, že viac menej by sme predbehli asi zlaté stránky, čiže preto printová podoba vlastne neprichádza do úvahy a preto je najjednoduchšie a vlastne aj jediné, ako si ten výhodný balíček dokázať utvoriť, poskytuje ako priestor e-shop. Pre prípad, že by niektoré školy mali s tým výrazné ťažkosti, tak pre istotu sme ponechali, a to aj v printovej podobe, niekoľko najúspešnejších balíčkov z roku 2013 a tie sa budú dať použiť aj bez teda toho nového systému. Učitelia sú vo vašom vydavateľstve zvyknutí na rôzne výhody pri objednávaní. Zostanú aj pri produkte balíček tieto výhody? V plnom rozsahu, tak ako boli zvyknutí na všetky tie akcie, ktoré jeden titul zadarmo pri objednaní 10 kusov a vôbec všetky, ktoré sú presne v tej istej podobe, ako boli. Jediná plus výhoda je vlastne ten balíček samotný. Všetko ostatné zostáva po starom. V roku 2014 je to teda produkt výhodný balíček, na čo sa ale ešte učitelia môžu tešiť v budúcnosti. Nechcem prezradiť, čo sa presne stane v roku 2015, ale faktom je, že akcia Vytvor si svoj výhodný balíček je jednou z celého radu ideovo nasmerovaných akcií, ktorých konečný výsledok by mal byť ten, že sa spoločnou spoluprácou
a vlastne opieraním sa jeden od druhého dostaneme do polohy, kde by sme my radi školstvo videli, že je to slobodný, tvorivý priestor, v ktorom si nachádzajú miesto ako učitelia, tak aj žiaci v duchu Komenského hesla, ozaj s radosťou, s hrou. A určite nám pomôže, keď pri tejto ceste v momente, kedy predkladáme čosi nové, ako je to teraz tento balíček, keď nám pošlete alebo dáte na vedomie akýmkoľvek spôsobom svoje podnety, názory, tak aby sme sa vedeli prispôsobiť a dokázali vylepšiť povedzme aj tento a potom ďalšie produkty do tej podoby, aby sa s tým dalo pracovať veľmi jednoducho, veľmi rýchlo, aby sme nezaťažovali učiteľov, ktorí majú starosti aj tak vyššie hlavy. Takže prosím vás, mailujte, volajte, sme tu pre vás.